Ahoj Juraj, si sa ma v Slacku pýtal, že čo robiť a ako vytvárať obsah. Ja osobne nehľadám, že čo robiť iba cez to, že v Ahreffe si pozerám nejaké otázky, čo ľudia hľadajú. Viac sa pozerám na web ako content cluster a o čom vlastne chcete komunikovať so zákazníkmi. Ak som si spravil porovnanie vášho webu s Bloomrichom, tak mám tu viacero takých dát, ktoré mi aj kvantitatívne hovoria o tom, že kde je vaša stránka versus Bloomreach, ak sa im chcete približiť trafikom. Taktiež si pozerám, ako semanticky vyzerá váš web. To je ten Workswise versus Bloomreach. Vidím, aké content klastre má napríklad Bloomreach, aké máte vy. Ako ďaleko ste vlastne od toho content clusteru Bloomreachu, takže toto je všetko, čo by som ja začal pozerať. Každý content cluster má nejaký centroid alebo nejaký bod, ktorý predstavuje stred pomyselný, kde chcete mať čo najhustejší obsah a chcete tento typ obsahu aj rozvíjať viac a viac. Takže už len keď si pozriem počtom stránok alebo aj kvalitou link buildingu, tak vlastne vy sa neblížite zatiaľ ani troška Bloomreachu a je to miesto, kde by ste najviac mali zapracovať. Napríklad len v oblasti interného link buildingu alebo podobne, tak je to zatiaľ úplne inde. Dobre, takže pozrime sa najprv, že čo je rozdielne medzi Workswise a Bloomreachom. Ak si pozerám aj len na tvar kontentu, ktorý máte od stredu vzdialený, tak je vidno, že priamo pri strede máte menej stránok ako potom ďalej. Keď to isté si pozriem o Bloomreachi, tak je vidno, že oni majú bližšie k stredu ten najväčší typ obsahu a potom to samozrejme klesá. Taktiež aj tých topikov majú niekoľkonásobne viacej ako vy rozpracovaných, takže nemusí to byť vždy len dobré, možno, že veľké množstvo topikov nemusí byť správne. Keď sa presuniem ďalej na ďalšie semantické pochopenie vášho webu, tak vidím, že ako vyzerajú, alebo toto je Bloomreachového webu, ako vyzerajú jednotlivé stránky alebo aj paragrafy, aj klástre, aké oni si vytvárajú. Takže vy by ste sa mali rozhodnúť, že aké typy obsahu vás zaujímajú a chcete ďalej rozvíjať. Tak náhodne napríklad si pozerám, že aké majú jednotlivé klástre veľké. Samozrejme, že aj oni troška driftujú od tých hlavných klástrov a majú aj nejaké stránky, ktoré by tam teoreticky vôbec nemali byť. Dobre, potom ďalej, čo si pozerám, ešte presuniem to isté aj u vás. Toto tu mám nejaké odporúčania, že čo by sa dali robiť. Dobre. Ako vidíš, ten váš topic cluster je oveľa rečí. Máte nejaké typy obsahu, ale veľa vám tu chýba, možno, že čo by mohli byť teoreticky vaše obsahy viac detálne. Toto je pohľad z pohľadu semantiky na paragrafy, kde tiež vidím, ako vyzerajú nejaké veľmi podobné paragrafy. Napríklad toto sú reviews zákazníkov, potom tu sú nejaké funkcie o automatizácii, asset manager, téma a tak ďalej. Takže takto isto si viem pozrieť aj napríklad Bloomreach paragrafy a možno, že z toho by sa dali identifikovať tie najdôležitejšie paragrafy, ktoré by ste aj vy mali rozpracovať viac do detailu. Potom, ak sa presuniem ďalej, tak vy aj kategórie webu nemáte až tak rozpracované. No, tunak majú najviac asi preklady rozpracované, preto majú asi taký počet stránok. Dobre. Tunak není vidno to najdôležitejšie, čo by som chcel ukázať. Taktiež je tu vidno, že sú tu nejaké duplicity.
Case Studies Customer Data, Case Studies and Success Stories. A v podstate to je tá istá stránka, takmer 100% zhodu má, len je iná URL. Takže aj taký content pruning by ste mali spraviť, aby ste si nevytvárali duplicitný obsah. Case Studies a Success Stories sú vlastne to isté. Mení sa to len, napríklad teraz je to, že Success Stories URL. Toto je toto. A toto je Case Studies a Customers Engagement. A pravdepodobne sú tu veľmi rovnaké obsahy, keď mi to tu určilo, že je to veľmi rovnaké. Tak to by pravdepodobne Customer Data. Toto by nemuseli byť indexované URL. Tam by ste mohli dať no index. Dobre, keď pôjdem na topic clustre, tak je dobré, že jedným z tých hlavných topic clusterov je aj slovo Bloomreach, content, mobile, automation a tak ďalej, takže toto máte dobre. Len to treba viac do detailov začať rozvádzať. Idem sa pozrieť, že čo má Bloomreach. Oni hovoria o kampaniach, produktoch, dashboardoch, use caseoch a podobne. Takže slovo Bloomreach je až na neviem koľko mieste v poradí, 22. Dobre, takže možno, že aj pre vás to by malo byť ukážka, že aké typy obsahu by ste mali viacej rozvíjať. Je to vidno aj potom na veľkosti tých jednotlivých topic clusterov. To je vlastne vizualizácia, že ako veľké topic clustre potom združujú. Keď si pozriem vaše topic clustre, tak podľa tohto sa nevzdialujete moc tomu, čo podľa mňa chcete dosiahnuť, akurát máte tie topic clustre veľmi dietné. To vlastne ukazuje aj táto heatmapa, previazanie jednotlivých topic clusterov medzi sebou. Pozrite, už aj len farebne to jednoznačne vyzerá ináč. Pardon. Je to aj množstvom klástrov, ktoré má Bloomreach, vy ich máte oveľa menej a tým pádom sú medzi sebou menej previazané. Dobre, pri keywordoch tu ak som robil len frekvenčnú analýzu kľúčových slov, tak tu sa dá poučiť, že čo by teoreticky mohlo byť rozpracované viacej do detailov, keď si len porovnávam obsah. Neporovnávam, že ktoré kľúčové slova ako sa rankujú a aký traffic nosia. How do I increase the revenue, how do I connect with shoppers a tak ďalej. Dobre. Aj pri Bloomreachi by sa dali ešte vylepšiť obsahy samotné, takže aj táto firma by na SEO vedela ešte pekne zapracovať. Tu je len pár návrhov, že čo by sa v každom z týchto URL dalo zlepšiť. Tu sú tie top stránky, na ktoré idú najviac interné linky. Keď si to isté pozrieme u vás, tak sú to úplne iné rády. Napríklad, že na tieto stránky ide v rádoch len stovkách a tu idú tisíce backliniek interných. Aj Bloomreach samotný má veľmi veľa orphan pages, čo není veľmi dobré. A môžeme si pozrieť, že aj vy máte 62 orphan pages. To znamená, že na ne neukazujú žiadne linky. Alebo v tom mojom nástroji som ich nevedel zdetekovať kvôli možno nejakej technickej chybe. Dobre, tunak sú nejaké návrhy interných liniek medzi sebou, ako by mohli byť previazané. Tunak sa pozerám na to, že aké kľúčové slova máte vo vnútri liniek samotných, napríklad slovo about us, contact us a tak ďalej. A treba uvažovať, že či takéto linky majú zmysel. Napríklad 100-krát sa niekde použilo slovo home ako linka. Možno, že tunak by mohlo byť niečo ako Voxwise,
aby ste si viacej pretlačali svoj brand. Tiež slovo blog alebo podobné veci možno, že nie sú potrebné, možno, že sa dá oplatiť cez to iné slovo dávať. Pravdepodobne je to niečo z menu alebo z fútra. Keď si ten istý pohľad pozrieme u Bloomrichu, je vidno, že oni vlastne v linkách používajú oveľa viacej aj longtaily. Taktiež majú viac kľúčových slov v linkách, ktoré sú dôležité pre ich biznis. A sú to tisíce. Napríklad toto slovo je 5920 krát použité, to je len preklady. Our story, pravdepodobne z futru, case studies. Ale toto je napríklad 300 krát použitie nejakého dlhého titlu. Pravdepodobne to vychádza z nejakých blokov, ktoré sú pod blogmi a prelinkovávajú na ďalšie blogy napríklad. Takže takto by som si pozeral u vás, že aké typy kľúčových slov máte zastúpené v linkách. To je určite niečo, čo by sa oplatilo rozvíjať. Toto sú napríklad top internal Langhorse, ktoré oni používajú versus ktoré používate vy. Ja neviem, že či chcete byť najviditeľnejší na slovo career. Oni sa orientujú na e-commerce, search, business to business, email marketing a tak ďalej. Takže aj vy chcete, aby v linkách boli používané tieto slová a nie slová, ktoré máte vy. Napríklad, že kariéra, case studies a podobne. Linky by mali obsahovať najmä to, čo chcete predávať taktiež. Potom neviem, že či je to v poriadku, ale aj smerom von máte linky tohto typu. Takže treba to premyslieť, že či to je v poriadku. Ale to je len pár liniek, takže to není žiaden problém. Dobre, počet interných versus externých liniek, to je tiež zaujímavé porovnanie. Per page a potom viac rozbité do detailu. Takže napríklad konkrétne URL, koľko liniek ukazuje smerom von a dnu. Toto isté si viete pozrieť aj pri Voxwise. A tunak vlastne tie počty sú úplne iné. In, out. Takéto stránky by podľa mňa vôbec nemali existovať. Napríklad tagy by som vôbec nedával, neindexoval. Stačí, keď budú mať no index. Veľa takých stránok je zbytočných. Potom vzniká veľa len zbytočných duplicít v obsahu. Dobre, keď idem ďalej, tak toto je, aké máte density liniek v jednotlivých stránkach. Napríklad, ak by som si pozrel túto stránku, tak v paragrafe nie sú žiadne linky, ale pravdepodobne vyhodnotilo ako paragraf aj niečo, čo ukazuje, že tam veľa liniek na paragraf, na počet slov. Všetky tieto indexové stránky vlastne pre Google nedávajú význam až taký, ako by ste si mysleli. Pravdepodobne väčšinu z nich by som dal aj no index. Je veľmi ťažké vo väčšine stránok nájsť vôbec akýkoľvek content u vás. Všetko sú indexované stránky, alebo indexy. Dobre.
Opäť si myslím, že tieto stránky nebudú mať vysoký trafik. Majú napríklad nezvyklo dlhé title. Tak to je v poriadku. Title H1 je troška nezvyklo dlhá. Toto človek nedokáže ani prečítať často. Toto sú len návrhy na interný link building. Toto je nič. Potom je viacero paragrafov, ktoré by možno mali byť v inej stránke, ale toto si myslím, že nemusí byť ani pravda, pretože sú to len indexy opäť. Keď si náhodne klikám cez vašu stránku, tak väčšinou sú to tagy a kategórie, že reálny obsah je veľmi ťažké nájsť. Všetko sú to samé indexy zväčša. Tieto stránky sú samozrejme v poriadku, to je taká povinná jazda. Podľa mňa topic cluster máte dobre, akurát ich treba rozvíjať viacej do detailov. Externé domény sú v podstate v poriadku, tam nevidím žiaden problém. Takéto stránky by vôbec nemali existovať na vašej domene. To vás vlastne len poškodzuje. Opäť tak pricing, kde potom ďalej ideme na denník and price. Aha, OK. Tie tagy by som asi poskovával, aby vám to zbytočne nekazilo. Možno, že aj v Search Console by ste si mohli prezrieť, koľko stránok sa rankuje lomeno tag a lomeno kategórií. A ak žiadne nemajú žiaden trafik, tak by som ich dal ako no index. Ak ich používate, tak si ich nechajte, ale možno, že sú aj zbytočné. Opäť toto vyzerá ako úplná chyba, že otvorím linku a není tam žiaden obsah. Dobre, takže toto je spôsob, ktorým začínam najprv, keď si pozerám web. A keď chcem pochopiť, že aký typ obsahu by som mal opisovať, potom si začnem pozerať, že ktoré content cluster sa napríklad konkurencii rankujú, kde získavajú aký trafik. Ale tie samotné content cluster identifikujem cez takýto spôsob spracovania. A ten projekt je voľne dostupný na GitHube, takže stačí hľadať slovo site, audit a Zeman. Pozrieme, že GitHub, Zeman, site audit. Ešte to asi ani není narankované. Takto. GitHub. Na tejto URL si to môžete nainštalovať. Inštalácia je v podstate jednoduchá. Buď naklonovaním, spustením cez Python a potom spúšťanie normálne ako keby príkazom, že site audit run a meno domény. A ak chcete porovnať viacero domén, tak na to je compare.
príkaz compare all alebo compare, keď si konkrétne domény, ktoré už máte spracované, necháte porovnať. Potom na disku bude vytvorený adresár, napríklad, že compare, porovnávať napríklad Bloomreach versus Voxwise a tu už bude index HTML, ktorý bude obsahovať všetky dáta. No a potom aj projekty budú takto porovnané. Dobre, dajte vedieť, ak by ste potrebovali s týmto pomoc.